Na zápase proti Leviciam sa pred publikom predstavila aj nová posila Žiliny, Američan Chambers. Už od začiatku ale tempo hry diktovali hostia. Tí sa držali vo väčšom či menšom vedení. K tomu všetkému Žiline chýbal Jano Závodný, ktorý sa zranil. Domáci ukázali dobrú hru až koncom prvého polčasu. Po prestávke v tom pokračovali a tak sa začal náskok hostí znižovať, až sa posledná štvrtina začala s vyrovnaným skóre. Žilina však túto šancu nepremenila, hoci v niektorých momentoch to vyzeralo svetlejšie. Domáci tak nakoniec podľahli Leviciam 68-76.